priatelia, prajem vám dobrý večer. Vítajte pri relácii Vyčilenie, tak ako každý deň vysielací Wyzone Pro Series, aj dnes sme si pre vás nachystali výnimočného hostia. A dnes je to naozaj také, že vyčilenie, lebo my tu čilujeme s našim hostom Andrejom Byčanom. Andrej, ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer, Andrej. My sme tu už začali rozhovor vlastne bez divákov. A my sme ho aj skončili, takže majte sa pekne, dovidenia. Tešil ma, že som to bol. Je to teraz monodráma tohoto mladého muža. Pokojne si rozprávaj, čo chceš. Dobre. Ja som presne predpokladal, že to pôjde v nejakom takomto duchu, ale ja som veľmi rád, lebo to si legendárny, akože v tomto. V čom to? Že sa dejú veci, ktoré by sa nemuseli diať? Alebo vieš čo, pri tebe ma to neprekvapuje. Hoci čo sa tu udeje, tak ja si poviem, že s Byčanom je to možné, a je to asi aj bežné. Áno, áno, boli časy, keď by som bez rozmýšľania ti vrazil jazyčkovú pusu len preto, aby skrátka prišlo k tomu, čo sa hovorí, že nečakaná udalosť dobre. V televízii robí predpoklad sledovanosti. Dobre, dohodneme sa, že keď dostanem pokyn, že sledovanosť klesá, tak mám, ja ti dám signál. A... Ale hovorím, že boli časy, kedy to bolo, mi padá ramienko spod prsenky. Čo je samozrejme nie moja chyba, zlá podprsenka, menšie prsia som si zobral dnes. Bola možno tá vaša zvukárka. No áno, mali sme zvukárku, v RTV sme mali zvukárku, toto by sa nikdy nemohlo stať takto. Dobre, a teda keď nadväzuješ na tú RTVS, čo teda pozdravujeme konkurenčnú dobrý televíziu. Dobrý deň, konkurenčná verejnosť. Televízia. Tak ty si, ja som sa dozvedel informáciu, že ty máš vyštudované herectvo. Že áno, Vysoká škola muzických umení, odbor herectvo, 4 ročníky. Dača Turzonová bola môjim pedagógom. Dokonca som hral v Národnom divadle asi 4 predstavenia, alebo 5, 6, 7 predstavení som hral. Ale boli to také predstavenia, kde som dobehol a povedal som, zabili ho! Koniec, to bol výstup, odišiel som domov. 100 korún dávali za to. OK, a odišiel si dobrovoľne, alebo teda to bolo rozviazanie pracovné? V jednom momente to už bolo také, že by som aj mohol nastúpiť, ale neprijali ma medzi seba. Ja sa čudujem. Ale vôbec to nevadí, lebo potom prišla televízia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 relácia. A vlastne dnes môžem hovoriť, že mám za sebou v podstate spokojnosť v tej kariére televízneho moderátora. Mám toho naozaj za sebou veľa. A vlastne som si otvoril všetky dvierka, ktoré som mohol otvoriť v rámci moderovania. Mal som reláciu v podobnej televízii, že to začínalo, volalo sa to Extrém, tam som sa zakopal do zeme, bol som v hrobe, vysielal som z hrobu celý týždeň, boxoval som s boxerkou, majsterkou Slovenska. Zapálil som sa v živom prenose. Si presne, že teraz by prišli. Môžeme ťa poprosiť zopakovať to? Nie, to už musíš robiť ty. Lebo to musia robiť tí ľudia, ktorí nastupujú na tú scénu. Hej? Musia prísť a musia nejakým spôsobom vykriknúť. A dnes je to o to ľahšie, že existuje internet a v podstate cenzúra neexistuje. Dnes na TikToku alebo na Instagrame môžete zavesiť, čo chcete a veľmi rýchlo vám to prejde. A ty teda, keď si aj z toho televízneho prostredia a začal si pôsobiť aj na Twitchi a celkom úspešne? Áno, v januári korona urobila to, že now what? Čo teraz do pekla? Hej. Kopec televíznej roboty a paralelná práca moderátora, že moderuje aj v exteriéri, to znamená firemky, openery, dni obce, deň detí, festivaly v lete. To je súčasť, ale korona to absolútne zastavila. Tak ako všetci začali plakať, že nie sú koncerty, nedá sa, nemôže, tak ja som všetkým hovoril, a pozor, paralelne ľudí prepúšťali, a zrazu moji kamaráti, manažéri, generálni riaditeľi boli doma a hovorím, čo budem robiť? Hovorím, tak choď, začni zase od začiatku, lebo nič iné sa nedá robiť, hej? Začni od začiatku, nič iné sa nedá robiť. Toľko som im to hovoril, až som raz tak sedel doma a hovorím si, tak ja im radím, že majú začať od začiatku a ja pritom stagnujem, pretože nikam sa neposúvam. Tak som začal od začiatku. Zišiel som dole na Twitch, čo ja stále vnímam ako punkerské prostredie pre vysielanie televízne, pretože sa tam ten televízny punk deje. No tak som zišiel úplne dole, síce prichádzam ja do televízneho dôchodkového veku, ale začal som od začiatku, pretože korona na to urobila priestor. A zrazu z ničoho nič, tam začali prichádzať ľudia, reminiscentitívne sa vracali k tomu, čo bolo niekde na začiatku, to bolo ťažké slovičko, ani neviem, čo to znamená. A niekde sa to vrátilo k tej maxi hre, k tomu, že niekde na začiatku bol ten gameplay, keď ešte neexistoval internet, neexistoval YouTube a my sme robili maxi hru.
bežal Crash Bandicoot. To si ja pamätám, a to je teda vlastne to tvoje spojenie s tými hrami, že či možno, prepáč, že ti skáčem, no, budem sa snažiť, budem musieť ti. Poď, skús to. Že teda to prepojenie, že či bol toto ten segment, že robil som v tých hrách, alebo teda bol si spätý s tými hrami, lebo pre mňa je Maxi hra spojená s tebou, s Didianou, a pre mňa ste jednoducho ľudia, ktorí keď sme prišli zo školy, tak sme pozerali Maxi hru, niektorí sme ju nevedeli, nemohli hrávať, ale opodstatniť svoj príchod na Twitch alebo vôbec do priestoru, ktorý je influencerský a ktorý jednoducho robí s hrami a ktorý, kde je tá téma tých hier veľká, bolo ťažké a dosť dlho to trvalo, lebo sa to obhájilo. To boli 3 týždne, kde prichádzali ľudia, ktorí sú generácie, ktorí nikdy nevideli Maxi hru. A ja som povedal, že ja som dinosaurus počítačového hrania. A ja, moje miesto medzi počítačovými hrami je absolútne regulérne a mám tam jednoducho svoje miesto. Pretože som niekde bol úplne na začiatku. Keď tí ľudia, ktorí dnes robia gameplay, ešte možno, že nežili. Hej? Čiže ja som sa vrátil do prostredia, v ktorom som začal. Presne to, čo som hovoril každému. Ak vás vyhodili z roboty, tak choďte dole a pracujte tam, kde ste začínali. A ja som sa vrátil a pracujem tam, kde som začínal. Ale u teba to nebolo vyhodenie, pretože ty v televízii pôsobíš stále. 5 proti 5 ide stále. Ďalej, myslím si, že aj keby zrušili 5 proti 5, tak stále patrím do tej prvej pomyslenej peťky tých moderátorov na Slovensku. To znamená, že ak by aj skončilo 5 proti 5, pravdepodobne prídu nové ďalšie nejaké projekty, ktoré sa budú diať. Ale 5 proti 5 je večné a už ideme 14. rok, takže myslím si, že ešte ďalších 14 rokov potiahneme. Kým vám nedôjdu otázky, hej? Že to... No a toto je práve tá vec, že ako, kedy dojdú tie otázky v 5 proti 5? To je najväčšia otázka. To je asi otázka na vaše oddelenie. Nie, to je ďalšia otázka do našej súťaže. 100 Slovákov sa opýtame, kedy nám dojdú otázky. Ďakujem veľmi pekne za námet. Zajtra, dobre, nemáte za čo, potom pošlem faktúrku. Ešte, čo som sa ťa chcel opýtať, že ty vlastne, že si aj z televízneho prostredia, aha, tak vieš porovnať tieto dva svety, lebo nie je vás asi veľa, ak nie si jediný, ktorý... V televíznom prostredí máš kameramanov, prišiel zvukár, dal zvuk. Ak by teraz napríklad vypadol zvuk, riešil by to ten zvukár. Ak by vypadla kamera, riešil by to ten kameraman. Potom je tam ešte hlavný kameraman niekde, je tam ešte strihač, ktorý keby obidvaja kameramani zomreli, lebo môže taká situácia nastať, najmä Heňo už... Heňo, koľko máš rokov? No a to je presne o tom, že keby náhodou, tak ešte dobehnú tí chalanie, doriešia to. Keď sa to udeje v streamerskom svete, tak ty iba robíš, že áno, viem, že nejde zvuk. Do keľu nejde zvuk. Pravá ruka je zvukár, ľavá ruka je kameraman. Paralelne do toho si dramaturg, aj režisér, aj ten, ktorý musí tie veci robiť. A napríklad toto je môj telefon. A to bola presne tá požiadavka, čo povedali. Že vypnite si telefón. Ale nemohol som vypnúť telefón, lebo paralelne streamujem. Ale môžem to ísť položiť, keby si chcel. Akože, vieš čo, ani v tomto rozhovore mi to nevadí. Reálne vážne, že tu... Kto mi volá? Dobre, ty zistíš... René Hanko, prednosta radiológie. No tak to je dôležité, to je doktor, ale už to zahasil, tú cigaretu. Dobre. Ináš, my sme také šachové figurky, neviem, či si to všimol. Ty si čierny strelec. Áno. A ja budem biela veža. Dobre, snažím sa nájsť nejakú spojitosť, ale... Chcel som povedať biely král, ale potom som si to rozmyslel, lebo najprv som chcel povedať, že ty budeš král. Ale to nie, lebo kráľ, akože v tom profesionálnom ponímaní ty si určite kráľ. Ešte, čo som sa ťa chcel opýtať, predtým, než zazvonil telefonát z radiológie. On bude volať ešte raz potom. Minimálne, ak bude volať ešte raz, tak je to niečo asi vážne, veľmi vážne. Takže... Tam našli nejaký. No dobré, ale poďme. Smeje z Heňa. Z Heňa sa vysmievam a pritom nezostáva 10. 9. Vypadáva ti ucho? Na to je dnes taký grif v televízii máme, že keď ti vypadáva ucho, musíš to nasliniť. A potom to lepšie to ucho donútra vošlo, vidíš? Dobre. Teraz by to tam malo držať. Toto nemôže povedať len tak hocikto. Ja reálne vážne, že nestáva sa mi, že mi ujde niť, ale pri tebe teda už pýtaj tretíkrát... Pýtaj sa, sme v diskusii. Že... Ja sa ťa opýtam, hej? Nepýtaj sa. Dobre, tak ty sa... Mne sa tá otázka vrátila. Že? Keď porovnáš tie komunity, teda vlastne divákov televíznych a divákov alebo sledovateľov na Twitchi, tak tam máš tú väzbu prakticky hneď. A keď porovnáš aj tých divákov samotných, je tá komunita podľa teba, ale je tá komunita podľa teba taká, mne príde taká drsnejšia, lebo včera som sledoval ten tvoj stream. Problém internetu je, že hocikto si môže hocičo povedať. A problém je, že prichádza 11-ročný chlapec, ktorý experimentuje s vulgárnymi slovami. Úplne, a to je problém internetu, pretože za mojich mladých čias tam niekde bol dramaturg, niekto dohliadal na to, aby tie decka alebo tí mladí ľudia dostávali nejakú kvalitu.
Tuto nie je regulácia. A že je to možno, že otázka na ministerstvo kultúry, že what the heck? Prečo môže niekde byť mladý človek ovplyvňovaný niekým, kto v každej druhej vete povie vulgarizmus? Lebo tí ľudia si neuvedomujú, ale sú vzormi pre tých ľudí, ktorí sa na nich dívajú. A každý druhý chce byť streamer, alebo youtuber, alebo nebodaj rapový spevák. A zrazu v spoločnosti stagnuje taký moment výchovný, ten kultúrny. Skrátka, mal by niekto prísť a povedať, no moment, to sú mladí ľudia, ktorí sa na to dívajú. V televízii má zakázané. Si predstavte, že by v televízii niekto prišiel a vyjadroval by sa v detskej relácii, kde nie je 18, že by použil vulgarizmus alebo niečo. Koniec, vyhodia ho, skrátka nebude existovať. Pritom nikto nepozerá tie detské programy v televízii. Nikto. Detské relácie sú mŕtve. Žiadna televízia do toho nejde. Komplet mládež je na internete. A komplet mládež na internete dostáva nejaký content. A som veľmi rád, že vzniklo Čak TV, pretože tu máte priestor nejakým spôsobom ovplyvniť tú generáciu. Skrátka prísť a nastoliť nejaký iný obraz. Hej? Ponúknuť tým hráčom, alebo tým, ktorí chcú byť a chcú byť profesionálni hráči v Counter-Strike napríklad, ponúknuť im inú alternatívu, ako iba to, že vulgarizmus. Kultúra slova musí byť aj v tomto priestore. Nič sa nedá robiť. No. A pokiaľ chce byť niekto asociál a chce sa správať asociálne a chce byť jednoducho po vzoru svojich rodičov nadávač, kočiš a sociálne slabý, tak nech to tak robí, ale musí byť alternatíva. A to je super, že Čak TV je tu, pretože ja si myslím, že to je taká alternatíva pre to vysielanie na všetkých tých platformách, kde vysielate. Uh-huh. A tým, že sme aj regulovaní radou pre vysielanie retransmisiu, tak sme v tom televíznom vysielaní, tu si nemôžeme dovoliť. Twitch nikto nereguluje. Na YouTube existuje len regulácia Twitchu a existuje len reguláciu YouTube. Pritom si myslím, že ministerstvo kultúry do toho musí vstúpiť. To je naša kultúra. Nikto nepozerá televízor. Je tam jedna generácia, ktorá odchádza s tou televíziou, ale je tam jedna generácia, ktorá prichádza s YouTubeom, s Twitchom, s Instagramom, s TikTokom. A ty reálne vážne vidíš v Twitchi ako pevnú súčasť, alebo pre budúcnosť pevnú súčasť kultúry? Ako... No, mladý muž, mladá žena, momentálne s telefónom, má možnosť pozerať nejaký content. Keď sa pozrieme na to, čo robia televízie, televízie kašľú na tú generáciu absolútne. Nemáš, čo je detská televízna relácia v Markíze na Jojke alebo v RTVS? Ešte všetky televízie chceme pozdraviť? Uh-huh. Ale ja im to vytýkam, ako z mojej pozície im to môžem urobiť. Ja nemám pocit, že sa niekto stará o tie deti. To je pravda. To... Absolútne nemajú žiadny priestor. Peniaze, reklamný svet zožral televízneho diváka. Potrebuje sa väčšinový divák. Detský divák je nezaujímavý. Detský divák nemá čo pozerať. Nemá žiadnu inú alternatívu, len ísť na internet. Chytí do ruky telefón a pozerať to, čo tam prichádza. A to ho ovplyvňuje. Oni sú tam 4 hodiny, 3 hodiny, 2 hodiny. Ako kto? Niekto je tam 8 hodín na tom internete. A máš ty pocit, alebo teda, ak sleduješ aj tých ostatných užívateľov na Twitchi, že má to zmysel a že bude to, že niektorí možno smerujú k tomu, že by vychovávali tu a dávali tým generáciám niečo prínosné? Ja som prišiel na Twitch tým, že stop nadávka. Niektorým streamermi som mal už debatu a niektorí povedali, áno, je to tak. Keď raz ja som vzorom pre niekoho, mal by som byť vzorom pre toho človeka. A neviem si predstaviť, že to správanie, ktoré je na nízkej úrovni, pretože keď používaš veľa vulgarizmov, je to nízka úroveň tej reči. Tí ľudia majú na seba nabalené tisíce, 10 000 ľudí, 100 000 ľudí, ktorí idú za nimi. A keď sa objavia niekde na ulici, tak bežia, aby sa im mohli dotknúť. No musia tí ľudia myslieť na to, že vychovávajú toho človeka. Pretože z jedného malého vulgarizmu vyjde oveľa niečo tvrdšie a z toho ešte tvrdšieho môže prísť nožík, po nožíku zbraň. Treba byť jednoducho, treba myslieť na to, že to je fakt generácia, ktorá nemá inú alternatívu, len pozerať sa do tých telefónov, pozerať sa na tie monitory. A myslím si, že tak ako veľmi jednoducho príde Twitch a povie ti, že zabanujem ťa, keď budeš robiť toto a toto, malo by prísť podľa mňa k nejakej regulácii a mala by prísť ministerka kultúry, alebo minister kultúry, neviem kto tam je, o politiku sa nezaujímam, ale mal by ten človek prísť a povedať, my tu na Slovensku máme takúto reguláciu. Ešte raz to urobíte, dáme patričným úradom toto, že budete... A vybavené. A všetci sa začnú správať podľa pravidiel. Uh-huh. Lebo nie sú pravidlá. Sú pravidlá americké, twitchovské, nie sú pravidlá slovenské. Ale mne bolo sympatické, čo som videl, že ty si jednoducho mazal tie komentáre, že reálne si bol nekompromisný v tomto. My máme doma bota,
je bot. A že nemá štáb okolo seba. Bot, ktorý maže automaticky všetky vulgarizmy, ktoré prichádzajú. Sú to dve A4-ky tých slovíčok, ktoré prídu. A samozrejme, mladý divák je vynaliezavý. To znamená, prichádza, vybodkuje ti niečo, dá, je to jasné, že tam je ten vulgarizmus. Ale zaraďuje sa zase do toho zoznamu ďalej a už sa píše v podstate ďalšia, tretia A4-ka toho, čo sa má zrušiť. Niekto, skrátka, na Twitchi prišiel to, že okay, Afroameričan, keď sa povie to N-word, tak je to zlé, hej? Tak je to brutálne zlé. Vtedy ti zabanujú, keď na niekoho povie, že je N-word. Mm-hmm. Ale keď mu povieš s prepáčením, že je K-word, áno. Nič sa nestalo. Pritom naše paragrafy hovoria o tom, že ja ti nemôžem povedať, že si K-word. Absolútne to tam je. Môžeš. No môžem, ale v krátkom konaní je to minimálne 33 eurová pokuta na polícii. A tak ja by som to hodnotil aj naviac. Naviac. Počkaj, od teba by to bola voná vyznamená, nevieš. Mm. Ale to je tá bolesť, hej. To je tá bolesť, ktorá nejako z toho prichádza. A ja nie som nejaký mentor, ja som neprišiel niekoho rušiť alebo niečo skrátka škrtať. Ja som ja prišiel ukázať inú alternatívu a ak sa mi podarí tú inú alternatívu presadiť, to znamená, že byť v pankáckom prostredí overpunk, no tak to bude dobrá cesta. Hej? Tak sa to naplní. Uh-huh. A podľa mňa to robíš veľmi dobre. A ja by som sa s tebou vedel rozprávať teda aj... My sa aj môžeme rozprávať ďalej, ale mám taký pocit, že tento čas sa nám naplnil. Áno, do toho naliznutého ucha mi akurát prišla informácia, že teda by sme sa mali posunúť ďalej. Ďakujem ti veľmi pekne, Andrej, že si tu bol a že si nám podal také... Informácie z môjho života, dobre? Informácie z tvojho života. Chcel som použiť tiež nejaké sofistikované slovo dlhé, ktoré by malo, ale na to sa nechytám. Na to budem potrebovať ešte pár rokov, aby som vedel také slovo použiť. A dúfam teda, že ti to vydrží a že ťa neprejde chuť a že budeš mať, že bude viac takýchto ľudí, ktorí budú myslieť aj na tie budúce generácie a na to, že niekoho reálne vychovávajú. Ďakujem veľmi pekne. Prídeme kanálok. Na budúce. Držím vám veľmi palce. Ďakujeme veľmi pekne. Andrej by sa už mal teda ponáhľať, lebo má zápas. Áno, žolika rozbijeme na kašu. A podľa programu sa nachádza ešte aj na tej jednotke, čiže je ťa viac ako... Ja dnes vysielam na troch. A... Vlastne teraz som na streame, teraz som u vás aj na streame, aj v telke. Mm-hmm. Ešte idem aj tam piatim v telke. Mm-hmm. To ja som... To je... A potom, že jedine Banášová, Vincová je... Mimochodom... Trčí z každej chladničky. Ak teraz otvoríte konzervu, pravdepodobne tam budem. Bude. Dobre, ďakujem ti, Andrej, veľmi pekne. My sa vidíme opäť v pondelok, priatelia.